Na slávnostnom zasadnutí akademickej obce Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave sa uskutočnila inaugurácia nového rektora, profesora inžiniera Romana Boču, doktora vied, do čela univerzity na najbližšie štvorročné funkčné obdobie. Medzi hostiami bolo mnoho významných predstaviteľov akademického, spoločenského, politického, kultúrneho a cirkevného života na Slovensku. Pozvanie prijali rektori a prorektori slovenských univerzít, predseda Slovenskej akadémie vied Pavol Šajgalík, primátor Trnavy Peter Bročka i predseda Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič, ktorý je zároveň absolventom tejto univerzity. Novému rektorovi aj prorektorom som zaprial, aby sa ich program naplnil a aby slovko, ktoré často bolo dnes skloňované, to je komunikácia, šla do vnútra inštitúcie, čiže v rámci UCM-ky medzi tromi vysokými školami, ktoré v Trnave máme. A dohodli sa na tom, aby Univerzita Svätých Cyrila a Metoda, ako aj celý akademický svet Trnavy, región reprezentoval a dobre sa mu v tomto akademickom roku darilo. Novovymenovaný rektor medzi svoje priority zaradil predovšetkým internacionalizáciu a rozšírenie študijných programov, kvalitnejšie publikačné výstupy a zlepšenie servisu pre študentov v znení hesla Dajme študentovi, čo študentovi patrí. V tejto chvíli by sme skôr vsadili na istý druh internacionalizácie, teda pozývame ku nám študovať aj študentov, môžeme povedať, z trošku netradičných krajín, nemyslím tým Ukrajinu, to je taká tradičná krajina, dajme tomu blízka, ale tie netradičné, viete, my chceme byť jadrom Európskej únie a sme súčasťou Európskej únie, to znamená, my sme veľmi atraktívna destinácia pre štúdium. Možno by sme potrebovali zlepšiť takúto sociálne zázemie študentov, to sú samozrejme už otrepaná, dobre známa pesnička o kvalite internátov, ale nie len toho, ale študentských zón, oddychových zón, študentského života, športového vyžitia, kultúrneho vyžitia. Slávnostný rámec podujatia umocnili Pavol Remenár v sprievode Miriam Rodriguez Brilovej. Počas akademickej slávnosti boli uvedení do funkcie aj štyria prorektori a udelené ceny rektora vynikajúcim vedcom a pedagógom. In memoriam bolo ocenenie udelené i doktorovi Jozefovi Matúšovi, bývalému zosnulému rektorovi univerzity. Ocenenie prevzala jeho manželka Janka Matúšová. Univerzita svätého Cyrila a Metoda v Trnave dnes udelila ocenenia významným pedagógom, docentom a profesorom, ktorí pôsobia na Univerzite svätého Cyrila a Metoda na jednotlivých zložkách, či už na fakulte sociálnych vied, fakulte prírodných vied, ale aj filozofické fakulte, predovšetkým za prínos v oblasti vedy a výskumu a takisto za pedagogický prínos na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Za jednu z najväčších výziev považuje nový rektor správny odhad potrieb spoločnosti v najbližších rokoch. Nevedeli sme pred 5 rokmi, aká bude požiadavka spoločenská napríklad na absolventov informatiky. Dneska chýba na Slovensku 16 000 informatikov. Dneska nevieme, čo o 5 rokov bude chýbať. To znamená, tá univerzita musí byť prezieravá aj v tej vízii, že dokáže už teraz, by som povedal, pripravovať alebo kreovať ľudí, ktorí ešte len budú žiadaní na trhu práce. A to je veľká výzva nielen pre našu Univerzitu svätého Cyrila a Metoda v Trnave, ale ja myslím, že aj pre všetky slovenské univerzity.